poslednom čase sa čoraz viac stretávame s tým, že si hypotekárni dlžníci neuvedomujú, ako funguje pri hypotekárnom úvere pomer medzi istinou a úrokom. Výška úveru je rovná istine, čiže je to dlh. Priemerný úrok na 30-ročnej hypotéke môžeme očakávať na úrovni 3%, keďže sa Európska únia dlhodobo snaží o 2% infláciu. Čiže v prvých 10 rokoch splácania 100 000-ovej hypotéky na 30 rokov pri priemernom úroku 3% tvorí úrok až 68% a istina 32% zaplatených splátok. Zjednodušene povedané, po 10 rokoch, čiže 1/3 doby splácania, takejto hypotéky ste dlžní 76 000 eur. Pri 15 rokoch, čiže polovici doby, ste dlžní 61 000 eur. Toto anuitné splácanie, ktoré sa vyznačuje tým, že na začiatku vám ide väčšia časť splátky na úrok a menšia na istinu, v praxi znamená, že banka chce mať svoje požičané peniaze čo najskôr späť. Preto odporúčame popri hypotéke tvoriť investičnú rezervu, ktorá vám vie v určitom čase usporiť veľa peňazí. Či už tým, že z nej môžete v čase vysokých úrokových sadzieb, ako sú dnes, znižovať dlh a tým skrátiť dobu splácania alebo znižiť splátku. Optimálne je z takéto investičnej rezervy jednorázov bez poplatkov splatiť zostatok hypotéky v určitom čase a usporiť na úrokoch nemalé peniaze. Ale o tom zase niekedy na budúce. Ďakujeme za sledovanie a nezabúdajte, peniaze sú čas.